Uznávate deň svätého Valentína? Čo ja viem. To je skôr tak pre mladých, ja už taký starý, takže... Ale no, keď som bol v mladších rokoch, tak hej, ale teraz už ani neviem, koľko raz len, že je to Valentína. Dosť, že si pamätám, kedy majú deti, na dneska zrovna má dcera, 41 rokov, takže... Tak tie dátumy si pamätám. Manželku, syna, dcery, ale daj ako také tieto. No a samozrejme sviatky, akože Vianoce a také. Tak. Takže na Valentína nikoho neobdarovávate, ani vy teda nič nedostávate? Tak nie. Nie. Prečo? A na čo? Ani ste nikdy nikoho neobdarovávali na tento sviatok? Ani vy ste nikdy nič nedostali? Nie. Uznávate deň svätého Valentína? Tak neviem, pre mňa je Valentín podľa mňa taký istý deň ako aj ostatné. Akože nejak tie americké sviatky veľmi nepropagujem, tak mať sa rád treba mať každý deň, nie len na toho Valentína podľa mňa. Tak to je asi všetko. A kupujete v ten deň niečo svojej mame alebo priateľke? Tak nejakú bombonieru alebo niečo, to už je také, že to patrí k tomu, ale nejak extra to neoslavujem. A aj vy dostávate niečo od priateľky? Tak tiež nejaká drobnosť sa nájde určite. Uznávate deň svätého Valentína? No, aj áno. Tak zvyknete sa obdarúvať s priateľom? Tak to nemôže, neviem. Kupujete si niečo? Ale áno. A čo napríklad? Tak väčšinou sú to nejaké maličkosti. Nič veľké. Celkové, keď je človek zalúbený, si myslím, že je zalúbený stále, nie len na svätého Valentína. Takže neobdarúvate sa s partnerom alebo s manželom? Nemám partnera ani, ale nie. Ani vás nikto nikdy neobdaroval? Nie. Nikde. Na Valentína určite nie. Uznávate deň zalúbených, alebo teda deň svätého Valentína? No tak samozrejme, že teraz je to moderné, no a deti to uznávajú, tak aj my tiež tak. A s kým sa navzájom obdarúvate? No tak s priateľom, potom vnúčke a neveste, už samozrejme, že niečo, maličkosť. Aj vy niečo dostávate? No samozrejme, no sladkosť. A čo si ešte navzájom zvyknete dávať? Či len také sladkosti, no, také drobnosti? Také srdiečko, alebo nejaké ovocie si kúpime, kávu, také bežné veci. A kedy si ste to uznávali? Niekedy to nebolo, to samozrejme, že prišlo zo zahraničia. No a radi čítame to v novinách o tom a tak všeličo. A čo hovoríte na to, že v obchodoch už dosť v predstihu teda ponúkajú srdiečka alebo plyšové medvedíky? To normálne, to aj Vianoce vidíte, že ako zavčasu sa robí veľká noc zavčasu, takže to je už dneska tak. No. Uznávate deň svätého Valentína? Teraz nie veľmi. Prečo? Sám som teraz, takže mi je to jedno. A keď ste nebol sám? Tak je to také milé spestrenie toho vzťahu, si myslím. A zvykli ste teda partnerke niečo kúpiť? Samozrejme, to sa patrí. Čo napríklad? Nejaká drobná pozornosť, kvetinka a niečo k tomu. Aj ona vám niečo kúpila? Samozrejme. A čo? Bolo to dávno, tak už ani nepamätám si, ale to väčšinou nejaké drobnosti, ako pripomenutie si toho sviatku. Uznávate deň svätého Valentína? Tak ja neviem, či ho uznávam. No, tak je to celkom milé, no. A teda v ten deň obdarúvate niekoho? Áno, zvyknem. A čím a koho? No, nejakú sladkosť, čokoládku alebo také niečo, manželku, deti. No. Aj sa vám to vracia? No, pravda, že. Uznávate deň zalúbených? Čo je to, že uznávam, ja uznávam, to je taká pesnička, že narkomanom som sa stal, ale je to sviatok, ľudia sa majú radovať, keď sa chcú radovať. 14. február je pekný, lebo mne to pripomína 15. február a to je pre mňa významnejší sviatok ako 14.
A môžete nám prezradiť aj prečo? No, lebo som sa narodil. Takže vy vlastne skôr oslavujete narodeniny v tom čase. Tak, tak nejako, áno, áno. A aj ste niekoho niekedy obdarovali na Valentína? No určite áno. To ako z tých študentských čias nejaké také ako v rámci toho zvádzania a presvedčovania dievčat, že predsa som ten pravý, ktorý sa im má páčiť, tak určite áno. A čo ste im kupovali? Aj kvietok, zmrzina ešte nie, to je zima, to si už nepamätám. Akože určite nejakú hovadinu. Najčastejšie možno, že aj fľašu. Lebo to, čo mám rád, ja sa som kupoval dievčatám. Dievčatá zase naopak kupovali mne to, čo majú radi oni, kvietok a takéto hovadiny. Blíži sa deň zalúbených. Uznávate tento sviatok? Ani nie, nie. Ja ho ani neoslavujem. Ani ste nikdy nikoho neobdarovali, alebo neboli ste obdarovaná? Nie. A čo si myslíte o tomto sviatku? Je dôležitý? Tak ja na to odpoveď neviem. Ja nemám rada žiaden sviatok, keď mám pravdu povedať. Prečo? Neviem.